Kosačky na trávu môžeme rozdeliť na mechanické, benzínové a elektrické. Elektrické majú prívodový kábel alebo akumulátor, teda batériu. Podľa spôsobu kosenia poznáme kosačky rotačné, medzi ne patria aj vyžínače, vretenové a lištové. My sa budeme venovať tým najpoužívanejším. Od elektromotora k spaľovaciemu motoru. Viac o benzínových kosačkách nám prezradí rešpektovaný odborník, inžinier Richard Petrík. Benzínové kosačky nám v prvom rade oproti kosačkám elektrickým alebo akumulátorovým dávajú určitý pocit slobody. Nemusíme ťahať žiadne káble, zamýšľať sa nad dobíjaním batérií. V rámci rozdelenia kosačiek máme kosačky, ktoré majú pojazd a máme kosačky, ktoré sú tlačené ľudskou silou. Mohol by si bližšie osvetliť divákom, čo je to ten pojazd? Môžeme si to ilustrovať na príklade tejto jednorýchlostnej kosačky. Po stlačení bezpečnostného strmenia priradíme pojazd pomocou tejto páky, vtedy sa spustí zadná náprava do stavu pojazdu a v teréne kopcovitom, nerovnom alebo na väčších plochách kosačka ide sama a nemusíme ju namáhavo tlačiť. To znamená, že motor nám poháňa kolesa, keď to tak v jednoduchosti poviem. Najdôležitejšie pre našich divákov, Richard, bude určite, ako postupovať pri výbere kosačky. Pri výbere kosačky musíme zohľadniť v prvom rade veľkosť nášho pozemku. Nemá zmysel kupovať si veľký silný model na 100 m2. Potom sa musíme rozhodnúť, či si zakúpime model, ktorý má alebo nemá pojazd. Treba zohľadniť taktiež, či bude kosiť muž, žena alebo starší človek. Starší ľudia a ženy uprednostňujú modely, ktoré majú uľahčený štart alebo elektroštart. Čiže nemusia sa namáhať s nejakým naťahovaním tej šnúry na rozbeh tej kosačky. Veľmi dôležitým parametrom je aj šírka záberu kosačky. Tá nám vlastne bude udávať to, ako dlho budeme kosiť. Rozdiel medzi menším a väčším modelom môže na takom typickom pozemku byť aj 30 minút. A taktiež, ako často budeme vysýpať kôš. Môžeš popísať divákom základné časti kosačky? Takže kosačka sa skladá z kvalitného, väčšinou oceľového šasy. Môže byť tvorená aj hliníkovou zliatinou, ale je to pre investora finančne náročnejšie. Kolies, ktoré sú osadené guličkovými ložiskami pre jednoduchší pohyb, kvalitného motoru, madla s rámom a košu. Čo je veľmi dôležité, vidíme tu veľké červené madlo, jednoduché nastavovanie výšky kosenia pomocou centrálneho nastavenia výšky. Môžeme ju naklopiť jediným možným smerom, a to smerom takto vzad. V tomto prípade nedojde k zaliatiu priestoru sviečky olejom alebo zaliatiu spaľovacej nádrže, alebo, čo je veľmi častá chyba, zaliatiu papierového vzduchového filtra. To sú také najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia, že naklapajú kosačku tými smermi, ktoré som teraz popísal ako nevhodné. No, tu je nôž. Vieme si k tomu nožu povedať niečo bližšie? Takže tu vidíme typický nôž. Táto kosačka má funkciu zberu do koša a funkciu mulčovania. Podľa čoho to vidím, nôž je tvarovaný takýmto zvláštnym spôsobom, aby pri zatvorení zadného výhozového otvoru došlo k víreniu trávnych stebiel, ktoré sú znova touto časťou pokosené na menšie kúsky a ostávajú v trávniku. Aká je základná údržba benzínovej kosačky? Takže keď začneme od tej najčastejšie vykonávanej činnosti, je to tankovanie nádrže, väčšinou objeme 1-1,5 litra, benzínom Natural 95. Druhý úkon je veľmi dôležitý a to je naliatie oleja. Je tu mierka, na ktorej je znázornené, kde je spodná a vrchná hladina. Na margo oleja používa sa bežný, všade dostupný minerálny jednorozsahový olej pre kosačky. Keď chcem vymeniť olej, dá sa to spraviť aj v nejakých takých domáckych podmienkach, alebo treba ísť do odbornej predajne? Cez otvor, cez ktorý sme olej nalievali, odsávačkou starý olej vysajeme. Olej meníme v závislosti od záťaže. Keď je väčší pozemok, tak to býva väčšinou 2-krát do roka, ale tak môžeme to zovšeobecniť. Bežná záhrada menšia, 1-krát do roka vymeníme olej za čerstvý. Sú aj niektoré údržbové úkony, ktoré je lepšie odovzdať do rúk profesionálov? Áno, je ich pár, ale je fakt dobré nechať to na profesionálov. A to je brúsenie a vyvažovanie noža, čo v domácich podmienkach asi nikto nebude vedieť si zabezpečiť. Nevyvážený nôž spôsobuje vibrácie, ktoré škodia aj motoru, znižujú jeho životnosť a samozrejme prenášajú sa aj cez rúčky na ruky obsluhy. No a potom je to celková kontrola kosačky, napnutie bovdenov a tak ďalej. Richard, prejdime teraz už
k samotnému koseniu benzínovou kosačkou? V prvom rade by sme mali prehliadnúť plochu, ktorú budeme kosiť, aby tam neboli nečistoty, detské hračky, kamene, aby sme stroj nezničili. Potom by sme si mali nastaviť výšku kosenia. V jarných mesiacoch a v období intenzívneho rastu trávy sú to približne 3,5 cm, v lete pridávame centimeter, centimeter a pol, čiže okolo 4-5 cm. Veľmi dôležitá vec, kedy je vhodné kosiť trávnik? Trávnik si povedzme skôr, kedy nekosíme. Nekosíme počas dažďa, nekosíme ráno, keď je silná rosa, kosíme podvečer, keď je trávnik preschnutý a nie je už slnečný úpal, neostávajú potom také žlté časti stebiel, ktoré slnko vysušuje. Takže ideálne je to cez víkend podvečer. A na záver, ako naštartovať kosačku? Tak záleží to na type motora. Máme tu taký bežný motor, ktorý patrí medzi najrozšírenejšie. Je tu tzv. Primer, ktorý niekoľkokrát stlačíme. Ten nám natiahne do karburátora palivo. Stlačíme bezpečnostný strmen, bez ktorého by motor nenaštartoval. A natiahneme štartovaciu šnúru.